Takže vítam vás pri mojom novom videu. Čau. Vítam vás pri mojom novom videu a dneska budeme hrať na MC Rebar. Ale dneska budeme hrať len Fortune Towers. Takže ideme hrať. To je 60 sekúnd do začiatku. Ako ja nie som moc dobrý vo Fortune Towers, ale si mňa to baví, ja neviem prečo, ale... Hráme túto TNT mapu. To je celkom fajn, to ma celkom bavilo reálne. Magma blok. Dobré bloky ako vedľa. To ešte si zastaviam. Bridlica a Zalka. A Zalka nejde za, dobre. Bradavica. Chorusová rastlina. To myslím, že sa nedá položiť. A fajn. A super. To som asi nemal. Ako sem tu sa stavia z TNT-čiek. To máš ako najlepšie bloky. Ja pôjdem ešte raz hrať Fortune Towers. A uvidíme, jak sa mi bude dariť, ako. Tak ja tu robím tento parkour, ako. A pôjdem na Fortune Towers. OK, 5, 4, 3, 2, 1, teraz, OK. To je 6-7 mapa, super. Tu nenávidím. OK, vajco s líškou. OK, takže prvého som zhodil. Minecart, to si to nechcem. OK, mám diamantovú. OK, chestplate. Lajka. Skoro nič nemám, vlastne. OK. Keď drevo. Z tejto strany si myslím, že som sa už nikto zbavil. OK, máme spír, čo tam má attack damage. OK, skoro som ďalšieho zhodil. OK, mám tu nejaký betón. OK, iron ingot. OK, name tag. Varný stojan.